Ahojte, volám sa Julia Kasenčáková a som grafiterka. To znamená, starám sa o to, aby ženy nosili správnu spodnú bielizeň. Väčšina žien, ktoré ku mne prídu, nosia nesprávne podprsenky a väčšina z tých, ktoré nosia nesprávne podprsenky, nosia príliš veľký obvod a malý košík. Základná vec, keď sa na seba pozrite v podprsenke, obvodík podprsenky musí byť vzadu v rovnakej výške ako obvodík vpredu. To znamená, automaticky, ako vám ide podprsenka hore, je tá podprsenka zlá a nedrží prsia. A podprsenka má byť v rovnakej výške vzadu ako vpredu. To znamená, to sme príliš viditeľné ramienka. Takto. Podprsenka má byť asi v tejto výške. No. Väčšina žien príde s tým, že nosia podprsenku takto a sú ženy, ktoré prídu a nosia vyslovene takto. A základná vec, ktorá platí, automaticky, keď ide obvod hore, idú prsia dole. Tu vidíme podprsenku, ktorá má správny obvod. Krásne drží prsia, ale má malý košík. Viac je to vidno z boku, kedy podprsenka nesmie robiť takzvaný dvojitý prsník. To znamená, že nerobí tieto kopčeky. Kostica je vtedy príliš malá, kostica má krásne lemovať celý prsník, nemá sa zapichávať do prsníka, väčšinou ženy sú alergické na kostice práve preto, že nemusia dobrú veľkosť. A takisto tu, robí to kopček, to znamená malý košík. Keď sa košík zvýši, kostica pôjde tuto vyššie a krásne obalí celý prsník. Táto podprsenka je tá správna, obvod je správny, drží prsia, košík je dostatočne veľký, keď sa otočíme z boku, vidíme, že vzadu obvodík je v rovnakej výške ako vpredu, nič neuteká hore, stále sa tu zmestí ruka, ale nie je príliš voľný, spredu, krásne, kostica na tele lemuje prsník, nevytláča prsia z boku, nerobí dvojitý kopec ani hore.